Ahojte, dnes poďme do terénu s Lenkou a s Azimo. Je ale strašne teplo von, takže pôjdeme zrejme iba po nejakých lesných cestičkách, aby sme sa vyhli lúkam. Barík s nami nepôjde, Barík má zranenú nohu. Bude oddychovať a strážiť. Axelko, ty si tomu dal. Najskôr musím Axela trošku umyť. Chceš byť fľakatý, že? Tak, ideme na to. Začneme od nôh. Daj, však už je teplo dnes. No, dobrý. Daj, budeš krásny. Ty budeš krásny. Tak, vydrž. Vydržkaj. Budeš sa cítiť sviežo. Teraz z druhej strany. Teraz točím pravou rukou, tak dúfam, že to bude v pohode, lebo ja som lavačka. No, ale toto je ten problém. Ale ukáž sa, nechám by sa teraz za to. Teraz, za to, že si sa nechal osprchovať, ťa čaká odmena. Pozri. Axel, ty nechceš? Aha. Ham? No. Dobre. Kým Axel uschne, tak my urobíme túto typickú činnosť na začiatku každého jazdenia. A to je kydanie. Dnes si zoberieme westernové sedlo a na úzdečku som už dala aj takéto strápce proti muchám, lebo už je dosť teplo a muchy už sú. Tak aby ho to zbytočne neznervozňovalo. Je to aj pekné, aj účinné. Čak mu to chráni oči. Ukáž sa. Mám nasedlané dotiahnuté, tak môžeme vyraziť. Tak. Zobrala som si so sebou aj lonžku, lebo možno pôjdeme s Lenkou si sadnúť niekde na nejaký čapovaný nápoj, tak aby som ho mala ako držať. Má aj ohľavku na sebe. Poď. Poďme. To je ono. Dobrý. Haló?
Už som vyrazila, ale idem ešte okolo Jakuba a pôjdem k tebe. Dobre, to čo znamená? Že hodina? 15 minút, 10 možno. Za chvíľu sme u Lenky. Hej. Stále mám taký pocit, že niečo nám chýba. A je to Marík. No čo je? Kamoši. Čau. Vyrážame, ešte nevieme kam. Ale to sa rozhodneme cestou. Ani Lenka nemá psov. A Zim je už podkutý? Nie. Axel je vystruhaný. Bol pred pár dňami. Hováč. Čo si dáš? Kofolu? Kofolu. Fakt? Tak jedna malá kofolka. Ty si ale. Ja som chcela kofolu. Aha, a Zim? On má rád, to by som neriskovala. Oh. Nebo to už bolo filmu. Čo? Azimko. Pokračujeme. Lenka pozerá nejaké radary na SMU, aby sme vedeli, že kadeľ ide búrka. Tak, ideme to zistiť. No, ide to akurát na Martin. Tam máš, že Martin Brudky. Prechod cez potok. Tam je búrka. Ale my ideme tam ďalej. Poďme. Poďme. Pevnosť bojár. Hej. To je trošku blátko. Čo je? Nestíhame, čo? No, čo? Ideme na konský wellness. Tu je taký vodopádik. A vyzerá to ako výrivka. Sme tu. Pomaličky. Aj.
najchlušiam cestou späť. Axel sa osprchoval, ale takým štýlom, že ja som po kolena mokrá. Na obi dvoch stranách. Ideme zmoknúť! Strašne začalo pršať a sme s Axelom úplne mokrý. Som úplne zmokla, čo vám ukážem. Trička mám komplet mokré. Gate, topánky. Ale už sme v stajni. Marinko už dostáva obed. Axel tiež už má obed, vám natočím ešte. Granulky. No a ideme ja na obed. Dobre bolo, že?